Pre koho je určené podnikanie v sieťovom marketingu? Ak ste otvorení, ambíciózni a pripravení konať. Ak máte v sebe pocit, že chcete niečo viac, ale ešte neviete ako na to. Ak ste ochotní venovať tomu čas a učiť sa. Ak ste vo fáze svojho života, keď hľadáte riešenie svojej finančnej situácie. Ak sa zaujímate o zdravý životný štýl, tak táto ponuka by mohla byť dobrou príležitosťou aj pre vás. Ide o dobre fungujúci pracovný systém s prepracovanými krokmi, ktorý nazývame marketingový plán. Podpora a pomoc sú zabezpečené, iba vašu prácu treba do toho vložiť. Informujte sa od kompetentných ľudí, ktorí žijú z tohto podnikania. A potom sa rozhodnite, či toto bude aj vaša cesta, alebo nie. Ak vás zaujali tieto myšlienky, sledujte ma alebo mi napíšte, ak máte záujem o ďalšie podrobnosti.